predchádzajúcom videu som vám predstavila základné použitie štecov na oči zo sady Vyššia rada 6 štecov pre oči a líca. V tomto videu si ukážeme ich výraznejšie použitie. Štetec číslo 2 bezchybne nanáša a vrství očné tiene. Mikrokryštálové vlákna štetín zaručujú rovnomerný nános produktov a preto sa nemusíte báť nanášaniu ani tmavších očných tieňov. Číslom 4 sa pekne zvýrazní očný záhyb, alebo si s ním môžete oko aj vytvarovať do iného tvaru, či už mandlovejšieho alebo okrúhlejšieho. Tento štetec je vhodný aj na docielenie dymového efektu, keďže jeho precízna špička vám zaručí len nevyhnutný nános produktu a precízne zapracovanie. Číslom 3 sa nemusíte bať pridať tmavšie tiene a vytvarovať si oko do žiadanej podoby. Tento štetec vám pomôže tiene bezchybne zapracovať a aj ich navrstviť, ak je potrebné. Jemný štetec číslo 5 vám pomôže naniesť jemnú linku. Linka nebude hrubá, ale ak ju chcete sítejšiu, tak stačí len naniesť ďalšiu vrstvu. Alebo dve. Tento štetec je možné použiť aj na zvýraznenie vnútorných kútikov očí. Štecom číslo 2 môžete aj zjemniť prechod tieňov či rozjasniť požadované časti. Výhodou mikrokryštálových vlákien je, že sú jemnejšie ako klasické syntetické. Hrať sa s nimi môžete do nekonečna a vždy vám krásne tiene zapracujú. Na dokončenie očí si dám čiernu maskaru a voilà! Takto sa používajú štece Glamour Garden Cosmetics zo sady Vyššia rada 6 štecov pre oči a líca.